Ahojte ľudia, tu je váš vidiaci solárny alchymista Boris. Máme tu čas adventu, tak vám v prvom rade želám všetko dobré, všetko príjemné, a veľa pokojných a pohodových chvíľ. Očistíme trošku priestor. Teraz poďme sa pozrieť na to, čo univerzum chce, aby som vám odkázal. V prvom rade ďakujem anielom, predkom, Veľkej Matke, Veľkému Otcovi, Svätej Trojici za to, že dovolujú mi robiť pre vás tieto videá. A teraz poďme sa pozrieť, alebo dajte si nádych, výdych, sústredte svoju energiu. Odkiaľ, alebo aká entita sa vám snaží nejakým spôsobom ublížiť, prípadne nejakým spôsobom sa vám snaží kradnúť energiu alebo niečo podobné. Aký démon kvázi na vás útočí, sa dozvieme v nasledujúcom výklade. Pozrime sa na tri možnosti. Máme tu skupinu reprezentovanú týmto mladíkom s mečmi. Druhá skupina je reprezentovaná týmto kráľom. Tretia skupina reprezentovaná touto pani v pláštenke, alebo v plášti, alebo s kapucňou. Dobre. Vyberte si skupinu 1, 2 alebo 3 a my pomaly začneme. Budem používať tarot deck divokého lesa. Dobre. Karty očistíme. Poďme sa pozrieť pri skupinu číslo 1. U každej skupine som miešal karty a našich ochranných entít alebo strážcov svetla. U každej skupine máme teda riešenie toho, ako poraziť danú temnú energiu alebo démona, entitu. Nazvite si to ako chcete, všetci veríme v niečo iné, každý máme svoju internú pravdu, ale máme tu aj kolektívne vedomie alebo kolektívnu pravdu. Skupina číslo 1. Dáme si prvé 3 karty a dáme ešte 3 karty. Všetky sú 3 dobré. Budeme sa pozrieť teda na skupinku číslo 1. Ja zatiaľ odložím skupinu číslo 3. Aj skupinu číslo 2. Dobre. Tí, čo ste si zvolili prvú skupinu, karta hovorí o 7 mečoch. Avšak nepozerajme sa teraz na samotnú energiu významu, alebo teda na samotný význam 7 mečov. Použijeme naše tretie oko. Použijeme našu intuíciu a pozrime sa na vzory a veci, ktoré sú na karte. Jedná sa o myšlienky, o nejaký druh parazitujúcich myšlienok. Vzhľadom k tomu, že tie meče má nejako na chrbte, vyzerá, že je zohnutý. Ťažoba vašich myšlienok, prípadne táto entita alebo tento démon pôsobí na našu myseľ alebo na naše sféry hlavy. Môže to byť aj zameraním, keď sa to zmanifestovalo vo fyzickom svete, môže sa to prejaviť nejakým pocitom škrabania alebo svrbenia vlasov, prípadne niečoho spojeného s tvárou, s hlavou. Teda, že zvyšok tela je chránený, má nejaký špeciálny oblek. A tento démon teda sa sústreďuje na oblasť hlavy. Tuto sa štverá po akomsi ornamente, alebo teda nejakom druhu
architektúry, by som povedal. Nie, architektúra nie je to správne slovo. Štýle toho vzoru. Máme antický vzor alebo gotický vzor podobne. Nejakým spôsobom je tu energia toho, že sa prepájate myslou s ľuďmi, ktorí majú pravdepodobne nejakú špinavšiu energiu alebo špinavšie myšlienky. Nepríde mi to však, že by... Toto si necháme na záver. A poďme na tieto tri karty. Poďme sa pozrieť, že čo máme teda. Prvá karta 3 meče. Príde mi to ako intrigánstvo. 9 palíc dolu hlavou. 6 palíc dolu hlavou. Ako keby niekto, alebo teda tento spirit, tento démonický tvor sa snažil blokovať vašu hojnosť tým, že vám spôsobuje, a táto karta je teraz celá biela, čo? Tým, že vám spôsobuje nejakú emocionálnu traumu. Poďme ďalej. Máme tu rytiera mečov. Máme tu 7 palíc. A 4 poháre. Dobre, konkrétna správa je táto znudená osoba. Môže to byť žena, 90% žena, 10% to bude nejaká možno maskulinejšia energia, ale vzhľadom k tomu, že máme 9 palíc dolu hlavou, príde mi tu, že znudená ženská postava mohla vytvoriť nejakú energiu, magickú energiu, podľa všetkého svojou bolesťou na srdci, keď som povedal. Keď sa pozrieme na to, výrazné vlasy, bolesť srdca. Táto osoba, táto bytosť vám, kontaktom s vami, akoby prenášala, alebo prípadne kontaktom s inými ľuďmi, prenášala na vás nejaký druh, by som povedal, že parazitov, alebo nejakého hmyzu. A keďže tu máme rytiera mečov dolu hlavou, aby sa to dialo v chvíľach, kedy si vy menej chránite svoju energiu. Môže to byť, že sa pri nich cítite uvoľnené, alebo oni pri vás vytvorili pocit toho, že im môžete dôverovať. Keďže tu máme energiu palicovú, skôr teda takú vášnivostnú energiu, táto entita za pomoci tejto osoby, alebo viete, ten démon kvázi pôsobí na vás na základe používania iných ľudí alebo interakcie s inými ľuďmi. Tento démon, tieto parazity démonické, vám niečo závidia. Vy máte za úlohu urobiť nejaké veľké veci. Keďže karty by mali byť po správnosti takým štýlom, že do vrchu. Oni sú vlastne do úhlavu negované. Ako by vám táto osoba závidela nejaké vaše zážitky alebo vašu hojnosť. Máme tu abundance, máme tu rešpekt. Príde mi to, že sociálny kruh ľudí, alebo že ľudia vás proste milujú, rešpektujú a tejto osobe sa to, dajme tomu, že nepáči. Oni vďaka tej svojej negatívnej energii otvorili teda portál pre tieto energie, týchto parazitov. Ja by som to nazval tak, že ak sa vy kontaktujete alebo nachádzate v okolí s ľuďmi alebo s konkrétnou osobou, síce máme tu 4 poháre, to znamená, môžu tam byť aj 4 ľudia do toho, príde mi to, že naberáte na seba túto špinavú energiu. To vo vašej prítomnosti hovorí veci proti svetlu. Pripomína mi trošku, som nazval Jezebel, ale môže to byť aj nejaký skubický démon. Ale to, čo konkrétne afektuje vašu bytosť, alebo to, čo vás trápi, ja by som to spojil s tým, že buď máte pocity nejakého svrbenia,
pokožky, možno exém na hlave, niekde v oblasti krku. Je to len takisto. Niekto sa snaží vytvárať vo vašom prostredí, možno nevedome, a možno, že oni to ani si toho vedomí, že to robia, ale nejakým spôsobom otvárajú tejto špinavej energii brány a potom prechádzajú na vás niečo ako spirituálne parazity, niečo ako spirituálny hmyz. Dobrá vec je, že ja ako šaman a ako alchymista už teraz viem, akým spôsobom sa dá bojovať s touto energiou. Vy sa zatiaľ zamyslíte nad tým, pri kom vnímate tieto veci. Že niekto hovorí proti svetlu, proti Bohu. Prípadne vnímajte pachy pri osobách. Môžu napríklad s určitými ľuďmi vznikať interakcie, kedy sú hádky alebo kričanie, prípadne húčanie, možno vulgarizmy. Keďže tu máme 7 mečov, je to aj o komunikácii. Alebo niekto sa snaží zisťovať na vás nejaké veci. Prvá vec. Vy ste sa určitým spôsobom museli chovať arogantne. Toto je vec, ktorú by ste mali vyriešiť v prvom rade. Odpustite sebe. Odpustite tejto osobe, lebo to je cesta svetla. Ďalej, musíte byť pokorní. Ako prejavujete Božiu radosť? Ako prejavujete Božiu vďaku? To sú prvé kroky, ktorými by ste sa mali zaoberať. Ja presuniem tie karty sem, aby svetlo. Týmto spôsobom prvá cesta na uzdravenie. Naša ochranná strážkyňa je láska a prijatie. Láska vám náleží. Uvedomte si svoju božskú hodnotu. Vyberajte si láskyplné myšlienky. Máme tu 7 mečov. Títo ľudia, alebo táto osoba sa snaží vo vás vytvoriť pocit akoby kritiky alebo nejakého odmietania lásky. Môže sa jednať o partnera či partnerku, avšak nebuďte nahnevaní na túto osobu, lebo to je vlastne cesta do tej temnoty. Vaša cesta svetla na odstránenie démona je zbraňou a zbraň sa nazýva láska. Spýtajte sa, keď zistíte, že kto by vám mohol niečo takéto posielať, spýtajte sa ich, že či sa cítia v poriadku, kedy boli napríklad v kostole, kedy boli v nejakom chráme. Moja rada, keďže tu máme 7 palíc, 7 dní po najbližšom splne napíš slova Božie na amulet. V mene autority Božej som nástroj svetla. Nosený alebo ponechaný u seba bude tento amulet odpudzovať všetok tento spirituálny hmyz, týchto malých démoníkov, alebo teda tieto démonické blchy by som to nazval. Zároveň bude ochraňovať vašu cestu. Príde mi to, že tieto otravné parazity sa vás snažia spomaliť. Bude ochraňovať nielen vašu cestu, ale bude rozprúdzovať vašu solar plexus čakru, ktorá bude tvoriť hojnosť, kreatívne energie a vašich zásob, lebo tu sú košíky s ovocím a s jedlom. Vy teda vytvorte tento amulet, ak spomínané príznaky sú vo vašom živote a váš život, vaše telo, vaša cesta bude chránená. Slova Božie, ďakujme za ne. Skupina číslo 1, ďakujem. Poďme na skupinu číslo 2. Skupina číslo 2, tí, čo ste si zvolili tohto kráľa, máme kľúčovú kartu. Poďme vytiahnuť 6 kariet.
Skupinka číslo 2. Aký démon môže na vás pôsobiť z toho, ako sa brániť? Sa dozvieme o malú chvíľočku. Anieli, veďte moju ruku. Ďakujem. A ešte jednu kartu poprosím od aniela. Dobre. Tak teda, pekne po poriadku. Poďme sa pozrieť najprv na hlavnú kartu. Prvá vec, ty, čo ste si zvolili túto kartu, príde mi to ako, je to král pohárov, ale keďže sa pozrieme na toho človeka, táto osoba žije v, alebo teda konkrétne vy, vás niečo k tomu dotiahlo, tak nejakým spôsobom ste prepojení s človekom, ktorý je pôžitkár, alebo teda ktorý má rád buď dobrú stravu, dobré víno, prípadne nejaké luxusné veci. Král pohárov je bežne reprezentovaný ako ten emocionálny človek, ale keď pozerám na ten výraz tváre, tie farby, ktoré má, ten človek sa v skutočnosti hnevá. Má taký namosúrený pohľad. Ten pohár je kvázi prázdny v jeho prípade. Príde mi tu, že tento človek sa snaží prezentovať múdrejšie, alebo krajšie, alebo milujúcejšie, ako v skutočnosti je. Preto buďte opatrní, ak ste to náhodou vy, tak je nutné sa prepojiť s energiou lásky a naplniť najprv svoj pohár. Myslíte teda na seba pozitívne, myslíte pozitívne na druhých. Ďalej, máme tu dva symboly deltického tvaru. To znamená, že táto osoba je momentálne na ceste, alebo konkrétne vy, na ceste za spoznaním a evolúciou svojho emocionálneho kvocientu alebo svojho emocionálneho ja. Prakticky čaká, kým sa naplní ich pohár. Poďme teda na naše karty. Máme tu Ace palíc, máme tu 10 pentaklov, máme tu stranu pentaklov, máme tu 4 meče, alebo 4 šípy, kráľovna pentaklov a mesiac. Dlho. Dobre, pekne po poriadku. Tu mi to príde, ako by sa jednalo o nejaký druh, ako to špecifikovať, asi až z rady. Máme tu esopalic, 10 pentaklov. Niekto sa snaží o vás zistiť informácie, prípadne vy máte pocity toho, keď ste s niekým, možno aj o tej osobe viete, že vám hovoria veci, ktoré chcete počuť, ktoré vám príjemne hrajú do uška a kvázi vám dávajú nejakú nádej. Čo sa týka toho kráľa pohárov, jednu vec som si ešte všimol, keď pozerám na kombináciu kariet, ktoré sú tu. Príde mi to, že vy ste nejakým spôsobom nabrali myšlienky cudzích ľudí. A tieto myšlienky vám zahltili vaše mentálne energie. Vy máte tendenciu, na základe toho, že ste nabrali energiu nejakých ľudí, príde mi to, že kolegovia z práce, keďže karta 10 pentaklov je dolu hlavou, to znamená, že pracovné miesto, ktoré vy nemáte až tak radi. Keďže máme esopalic dolu hlavou, na tomto pracovisku vám akoby títo ľudia vyciciavali vašu životodárnu energiu. A preto čakáte na naplnenie vášho pohára. Prípadne môžete mať tendenciu zmýšľať o nejakých intimných zážitkoch s inými ľuďmi. Avšak
vy by ste mali na sebe spozorovať, či pri kontakte s nejakými osobami, či už sú to kolegovci, kamoši alebo niekto iný, či máte tendenciu klamať. Či máte tendenciu klamať v maličkostiach, či máte tendenciu možno preháňať. Keďže máme aj kartu mesiaca dolu hlavou, hovorí to o určitom pocite toho vytvárania ilúzie, nejakej druhy alebo nejakých druhov falošnosti, či až zrady. Tak sa pozorujte, či náhodou sa s niečím nechvástate, alebo či náhodou vy nepreberáte tieto klamúce veci. Zbytočne neklamte. Keďže máme toho kráľa pohárov, ako som spomínal, skúste vy minimalizovať vaše túžby tela. Či už sa jedná o to jedlo, o sexualitu alebo niečo ďalšie. Čo vás spútava na tomto svete? Ak máte pocit, že viete, čo si iní myslia, je to znamením toho, že ste pod pôsobením tohto démona. Ja by som zatiaľ tohto démona nazval ako démon zrady. Ide o to, že tento démon vytvára vlastne ilúziu vo vašej hlave, vo vašom až emocionálnom svete, alebo vaše myšlienky ohľadne emócií sú by zahmlené a vy to budete musieť prekonať. Tá cesta je minimálne odpočinok. Keďže tu máme 4 meče, ono ako by sa chystalo vaše rozkvitnutie, ako by ste mali vy roztiahnuť krídla. A v tom momente všetko bude hore hlavou, všetko bude tak, ako má byť. Máme tu kráľovnú pentaklov, reprezentovanú medveďom. Niekto sa niekoho obáva alebo bojí a niekto vie, keďže ona sleduje na ten mesiac dolu hlavou, niekto vie o vás, príde mi to, že žena, či už vaša manželka, alebo vaša kamoška, alebo vaša mama, niekto vie, že nejakým spôsobom hovoríte veci, ktoré nie sú až tak pravdou. Ja vás teda žiadam, keďže tu máme 10 pentaklov dolu hlavou. Ak sa náhodou vy chvastáte nejakými majetkami alebo vecami, ktoré nie sú reálne vaše, alebo ste sa k ním dostali nejakou cestou, ktorá by sa dala považovať za nie vašu zásluhu, nemusí to byť hneď krádež, ale môže to byť chvastanie sa nejakými zásluhami, ktoré sú není vaše. Skúste s tým prestať, lebo toto potom vytvára tú cestu pre tohto démona zrady. Keďže máme tu tie 4 meče, ako zistíte, že ste pod vplyvom tohto démona? V prvom rade skontrolujte si vašu energetickú hladinu. Cítite sa unavení v poslednej dobe, cítite to, že máte chuť niekam ísť, chcete viacej odpočívať. To je prvé znamenie. Druhé znamenie. Ak sa cítite vyčerpaný kreatívne, lebo toto je karta kreativity, vášne, prípadne ak nemáte až takú chuť na milovanie sa s vašou partnerkou či partnerom, tiež je veľká pravdepodobnosť, že ste pod vplyvom tejto bytosti, tejto entity. Pochybnosť. Ak vo vašej hlave vznikajú myšlienky pochybnosti toho, či vy ste sa za niečo rozhodli a zrazu začnete pochybovať, že či to je to správne, aj keď sú to úplne maličkosti. Napríklad výber darčekov. Skontrolujte si teda to, že či sa toto u vás deje, či vaše rozhodovanie sa zostrilo, alebo či vy ste v tej pochybovačnej energii, vtedy je to ďalšie potvrdenie toho, že ste pod vplyvom nejakého tohto démona. Ako sa oslobodiť? Poďme pozrieť, čo tu máme. Máme tu Saint Germaina, uvoľnenie karmy. Posunte sa za hranice dramatických udalostí, vytvorte si vlastnú cestu. Uvoľnite priestor pre dobrú energiu. Je tu informácia toho, že ak ste pod vplyvom tohto démona, tak sa to aktuálne deje z karmických dôvodov, aby ste sa vy očistili, aby ste vy uvideli svet
iným spôsobom, v nových farbách, aby ste uvideli Božie kráľovstvo, aby ste pochopili hojnosť, aby ste pochopili to, že máte tvoriť veci, ktoré naozaj chcete a nie pre niekoho vykonávať činnosť, ktorú vás vlastne ani tak neviem, či baví, alebo vykonávať nejaké temné zamestnanie. Podstatné je to, čo si myslia ostatní o vás a ako sa vy vnímate. Saint-Germain bol alchymista. On sa že vraj narodil v nejakom 17. storočí. Pravda je taká, že je to Hermes, Trismegistus, ktorý sa inkarnuje a dáva týmto spôsobom, týmto umeleckým štýlom, lebo on vlastne bol ako alchymista, ako umelec, výborný rečník a tak ďalej. Dávam vám návod na to, aby ste pochopili vaše karmické väzby a aby ste takto porazili potom toho démona. Moja rada pri boji s týmto démonom má moc použiť nejakého svätého človeka, prípadne slová Božie. Ty, syn Boží alebo dcéra, rob dobré skutky. Takýmto spôsobom bude môj pokoj tvojim pokojom a naopak. Pozrime sa teraz na týchto dvoch. Tá evolúcia je jednoznačná. Vy sa momentálne nachádzate v energii kráľa pohárov. Postupne sa z vás má stať tento mladý alchymista. Môže to byť pre vás trochu stresujúce. Nemajte však obavy. Ďalšia vec, ak sa vo vašom okolí vyskytuje človek, ktorý je podľa všetkého mladší alebo niečomu vy závidíte, nedaj Bože, pochopte to z pozície lásky. Neporovnávajte sa s nikým a s ničím. Každý máme svoj čas na našu evolúciu, každý máme presný postup na uvoľnenie tej karmy alebo posunutie sa ďalej v našich karmických zážitkoch. Všetko je to len škola. Keď vy sa nachádzate na úrovni, neviem, stredoškoláka a vidíte na ulici vysokoškolákov, prídu vám cool, prídu vám, že chcete byť takí, ako sú oni. Realita je taká, že ono vás to čaká. Ono to príde do vášho života v tom momente, kedy na to budete pripravení. Skúste momentálne teda doriešiť tie veci. Ja ťa uzdravujem v mene Božom. Tým, že ti dávam môj pokoj a tvoj pokoj sa stáva môjim pokojom a spolu s našim srdcom plným lásky ťa uzdravujem a uzdravujeme sa navzájom, lebo to je cesta vedenia, lebo to je naplnenie Ducha Svätého alebo pochopenie podstaty, že tá životodárna energia, tá iskra života je v každom z nás. A vo všetkých je ten istý Brahman, alebo tá istá energia, alebo ten istý život. Len vyzeráme rozličným spôsobom. Dobre, na záver máme tu mesiac dolu hlavou. Reprezentuje novo. Počas najbližšieho novu vykonajte očistný rituál. Vykonajte dobrý skutok. Pomôžte niekomu, prestaňte klamať a dajte svoje srdce na tanier. Keďže tu kráľovna pentaklov, k vašej partnerke či k vášmu partnerovi, ak sú zahnaní niekam do kúta, alebo tak mi to príde, skúste pochopiť aj ich pohľad na situáciu. Ďakujem za skupinu číslo 2, poďme na skupinu číslo 3. Tí, čo ste si zvolili skupinu číslo 3, začíname. Tu máme ešte skupina číslo 3. Poďme sa na to mrknúť. Poprosím len 3 karty pre číslo 3. 2, 3 by sme mali a dáme si ešte 3 karty pre skupinu číslo 3. Ďakujem a máme ju tu. No, bolo viac kariet, ako by sme potrebovali všakže.
Ešte, skúsme ešte. Dobre. Tak v prvom rade, tí, čo ste si zvolili kartu smrti. Vychádza mi tu príbeh kráľa Šalamúna. Král Šalamún bol obdarený schopnosťou komunikovať s démonmi, alebo teda vládnuť aj tieňom na tomto svete. Mne to príde, že vy ste praktikantom alebo účastníkom nejakých spirituálnych vecí. Venujete sa mágii, prípadne mne tu vychádza teda tá temnejšia časť. Prípadne môžete chodiť niekomu na výklad, alebo niekomu si dávať robiť rejky, neviem, rituály, neviem čo. Overte si, či títo ľudia, alebo či táto osoba je tou správnou. Či vám chcú dobré veci. Príde mi to, že je tu určitá energia akoby nenávisti alebo skrytej hrozby alebo nejakej zloby, ktorú by vám chceli poslať. Je tu had. Ten had má na sebe nakreslené znamenia zodiaku. Ten král Šalamún sa ocitol z očí v oči démonovi, ktorý sa nazýval Zodiak. Zodiak pozostával z 36 démonov a mne to príde, že ak napríklad sledujete horoskopy, ak sledujete tarotové karty, výklady a tak ďalej, nie všetky tie výklady, nie všetky tie veci, ktoré vy riešite, sú svetelné. Niečo pochádza aj z temnoty. Ja nevravím, treba riešiť aj tú temnú časť našej bytosti, ale toto mi príde, že ste nabrali tohto hada, dajme tomu, možno pochybnosti o svojom slobodnom rozhodovaní v živote. Avšak smrť hovorí o transformácii. My však riešime počas tohto výkladu to, že aká demonická entita sa vám snaží vplyvniť váš život alebo nejakým spôsobom uškodiť. Poďme teda na kartu Svet dolu hlavou, kartu 10 pohár dolu hlavou, poustevník, král mečov, slnko a 7 mečov. Dobre, tu sa jedná o veľmi nebezpečnú energiu. Ja by som povedal, že je to niečo ako zloduch. Vám by sa malo vyjasniť v tom momente, keď si uvedomíte, že na vás pôsobí nejaký hnev. Či vy sa hneváte, či vy ste agresívnejší v poslednej dobe. Úplne sebecký, egocentrický štýl myslenia. Keďže je tu karta sveta, prekonanie nejakého labyrintu, nejakých skúšok. 10 pohárov dolu hlavou. Máme tu na záver poustevníka. Vy by ste mali byť momentálne v energii poustevníka, takého pocitu izolovania od ostatných. Blokácia nejakého šťastného vzťahu, lebo tento démon vám svojim hnevom, agresivitou blokuje srdcovú čakru. Král mečov. Myšlienky, tá myseľ, keďže máme hore kartu sveta, ako by vám zabraňovala vidieť tú rajskú záhradu, v ktorej sa naozaj nachádzame. Boh dovolil hadom vstúpiť, alebo hadovi, alebo diablovi vstúpiť do rajskej záhrady preto, aby preskúšal človeka, či má správne nastavenú slobodnú vôľu. To, že si ľudia vybrali cestu z jablka, alebo teda to, že kvázi urobili ten prvý hriech, alebo prvé rozhodnutie proti Bohu, bolo viac menej len taký testík, taká skúška, že či sa budú chovať ako deti Božie. Vy máte pochopiť, že vy ste dieťaťom Božím, že máte plný nárok na rajskú záhradu, na to byť milovaný, na to byť šťastný, na to žiť v hojnosti. Že svet by nemal pôsobiť ako miesto, kde sa vy cítite vyčerpanie alebo nejakým spôsobom izolovanie od iných. Vy sa máte radovať s tými ďalšími ľuďmi. Popresúvam tie karty. Pozerám na tú obrazovku. Dobre. Pozorujte na sebe
na iných ľuďoch, kto je agresívny, kto sa hnevlivo chová, kto je sebecký, prípadne ako vy reagujete na týchto ľudí. Pozorujte na sebe, či máte nejaké zmeny nálad, či sa v poslednej dobe náhodou nezmenil váš vzťah, alebo či máte nejaké pocity, problémy so sústredením sa. To sústredenie by malo byť spojené s tým hermitom. Tieto veci vám prakticky spôsobuje zlo ukryté v ľuďoch. Ja by som to nazval, že toto je nejaká energia zloducha. Vy môžete počuť ľudí hovoriť veci, ktoré naozaj nehovoria, alebo vidieť veci, ktoré robia, ale v skutočnosti to je takým spôsobom, že to zlo, vy vnímate to zlo, ktoré je v tých ľuďoch, ktoré je v nich ukryté. Ak ste teda náhodou niečo podobné zažili, dajte mi vedieť. Prípadne môžete mať predstavy o ubližovaní sebe alebo iným. Myšlienky na nejakú sebevraždu, alebo teda to, že len vy viete, čo je najlepšie, alebo niečo v tom zmysle. Skúste sa teda zamyslieť, kedy ste dali za pravdu iným, kedy ste sa ocitli v spoločnosti ľudí, ktorí majú tendenciu sa nejako zraňovať, ubližovať si, seba trízniť sa. Teraz nehovorím o emákoch, ale niekto, kto by kvázi až mal tendenciu trpieť nejakou depresiou. Ja by som to nazval depresia. Že máme kartu slnka dolu hlavou. Je nutné otvoriť srdcovú čakru. Je potrebné uvidieť svet z pozícií lásky. Ak teda náhodou vy ste sa ocitli v tej situácii, že vám je ubližované, alebo niekto vám ubližuje, alebo máte myšlienky, že by ste chceli niekomu ublížiť, prípadne myšlienku na nejaké seba poškodzovanie v štýle samovraždy, teda ukončovania nejakého svojho života. Mám úžasnú správu, teda v tom vašom okolí sa nachádza tento, by som ho nazval, niečo ako shapeshifter alebo menič tvarov. Lebo ten had dokáže zvliecť kožu, kožomenič. Títo entity sú veľmi nebezpečné. Je to pokročilý druh démona. Poďme sa pozrieť, že ako ho poraziť. Krišna, oddanosť. Krišna je vlastne kvázi niečo ako lovec démonov. Veľký, nie, pardon, to je Shiva. To je Shiva. Krišna je ten, ktorý otvára srdcovú čakru. Dôverujte svojmu duchovnému vedeniu. Vaše oddanosti sa dostáva oceneniu. Ste bezpodmienečne milovaní. Presne tak. V každú chvíľu si máte uvedomovať tú nekonečnú lásku, ktorú nám dáva vesmír. Aj vám. Aj keď sa vám to nezdá. Vždy ste s niekým. Vždy je s vami váš anjel strážny, vaši ochranní predkovia. Ak by ste sa rozhodovali medzi teda nejakým braním životov alebo dačoho, tak jednoznačne zvolte život. Aj keď je to sem tam nepríjemné, aj keď je to sem tam ťažké, bude fajn, bude lepšie. Toto je vlastne skúška, mne to príde ako skúška, lebo vy sa už venujete nejaké mágii, máte nejakú znalosť. Chcete lokalizovať, teda moja rada odo mňa je, ak ste teda v kontakte s týmto skinwalkerom alebo meničom koži, kožomeničom, v prvom rade dajte mi vedieť, lebo poraziť takúto entitu vyžaduje kvázi nejaký návod. Avšak na začiatok skúste zistiť, či sa pri nejakom človeku necítite takým spôsobom, že vás nenápadne vyciciavajú, alebo možno aj iných ľudí nenápadne vyciciavajú. Použite svoju intuíciu a odhalíte ich. Zistite, kto alebo čo sú zač. Poraziť by túto bytosť mala čistá láska, smiech, radosť. Podstatné je to, aby ste nezostali v izolácii, lebo tej entite ide o to, aby ste zostali v pochybnostiach, insecurities. Len nebuďte v izolácii. Požiadajte Krišnu o to, aby vám pomohol poraziť túto bytosť. Ďalšia rada. Smiech. Čistý a úprimný. Možno až detský radostný smiech. Prípadne vystavovanie sa týmto pozitívnym ľuďom alebo deťom.
dokonca, sú pre túto entitu niečo ako nechty na tabuli. Doslova až nenávidia tieto zvuky. Pomoc by mala byť od nejakej medicínmana, šamana, autority v Božom mene, farára napríklad. Vyhľadaj teda, ak ťa trápi táto entita, vyhľadaj zástupcu Boha svetenou vodou plus rastlina čistec sa vám podarí vyhnať tohto démona. Z vás alebo z iných. Depende z vášho okolia. Avšak majte na pamäti to, že čím viacej budete žiariť, tým viacej budete priťahovať tiene. Takže toto je kvázi skúška z vrchu, či viete bojovať v pomoci lásky. Dobre, ľudia, ja vám ďakujem. Na záver si očistíme ešte trošku priestor. Spálime všetko.